Sme radi, že ste prijali naše pozvanie. Dúfame, že sa vám naše novoročné stretnutie páčilo. Veríme, že rok 2008 bude radostný, veselý, pre nás deviatakov úspešný. To isté želáme vám všetkým. Dovolte, aby náš záverečný výrok bol venovaný našim rodným definíciám. Jeho autormi sú naši literáti. Prednesie ho Petra Piešťanská. Všetko najlepšie. Všetci sa postavíme. Vinč Bechtician, Važilanca Patrí. Vinšujeme vám radosť, zdravie, nech každé ich dieťa zdravo rastie. Nech do vašich zvier vôjde iba pokoj a mier. Nech nevyschne kroský prameň vody, nech ho chráni Florián, ticho líp, čo stojí. Nech boričky naše farby slnko jasné, voda blavy nech obmýva jej brehy krásne. Nech v oknách všetkých červený muškát svieti, nech v karpatskom vetríku znejú hlasy veselých detí. Nech kostolné zvony vieru v dušu vlejú, ich jagavé tóny po uliciach jasne znejú. Nech rybárom našim ryby v hlave berú, vo miniciach pod horami biela hrozná zrejú. Futbalistom našim patrí tretia liga, nech fanúšik nenadáva, že sú veľká figa. Nech školu našu krášlia múdre triedy, plné smiechu na rukovej triedy. Vinč malý Bechtician, Važilanca Patrí. Ľúbime vás ako veľké Tatry. Dovolte mi, aby som vyslovila jedno veľké poďakovanie všetkým, ktorí nám pripravili v tento studený januárový deň takéto milé a srdcia rozohriateľné predstavenie. Ďakujeme všetkým recitátorom, predovšetkým hudobníkom. Toto umenie sa mne osobne zdá najťažšie, najnáročnejšie. Ďakujeme tanečníčkam, všetkým, ktorí ste mali chuť, ktorí ste mali elán a dokázali ste sa nám predstaviť takýmito krásnymi svojimi výkonmi, svojou šikovnosťou. Deviatáci už tradične nás prekvapia každý školský rok aspoň raz, niekedy aj viackrát, nacvičením nejakých zaujímavých dramatizácií alebo predvedením svojej šikovnosti. Patrí vám za to poďakovanie, ostatným žiakom, aby si zobrali príklad, vzor, ale jedno veľké, obrovské poďakovanie patrí pani učiteľke, ktorá ich k tomu vedie, a to je pani Drietonská. Ďakujem všetkým tým, ktorí boli trpezliví ako diváci, nezabávali sa a nevyrušovali. Teda dokázali nám, že sa vedia správať na koncertoch. Nech sa páči veľmi pomalým tempom.